čo máš na sebe? Však normálne šaty. Veď ti prechladnú varečníky pre Krista pána. To je živé. Takéto špinavé prádlo by som vonku nevystavovala. Toto by sa ti tak hodilo. To sú ceny. Mi dielka. Nechceš? Toto zoberiem domov. Havmač. Okamžite sa napí. Nevykláňaj sa, veď spadneš. Tam je nejaká česká rodinka, majú dve dcery v tvojom veku, no chod sa zoznámiť. Veď majú tak o 5 rokov menej než ja. No to je nádhera, urob mi prosím ťa fotku. Veď ja som fíkus doma zabudla poliať, ten vydochne. Zoberiem na pamiatku. Ty buď rada, že si na nejakej dovolenke. Ja v tvojom veku som doma záhradu polievala. Toto je generácia, všetko by chceli. Ty Francúzi sú takí pekní, ale ja som si už zobrala tvojho tatka. Chápeš, čo ty myslíš? Ježiš, to je hanba, veď aj tie holuby vedia, čo ty myslíš.